tomto videu vám ukážem, ako si na vašej facebookovej fanpage nastavíte automat na zber kontaktov prepojený na Smart Emailing. Vyberiete si svoju fanpage, napríklad ja túto. A takto to vyzerá. Na ľavej strane medzi aplikáciami je umiestnený magnet. Keď na ňo kliknem, zobrazí sa formulár zo Smart Emailingu, kde už iba zadám svoje meno a e-mailovú adresu. Kliknem na Call to Action tlačítko a v tom momente sa zobrazí ďakovacia stránka, na ktorú som umiestnil link na PDF-ko, na e-book. Poďme si ukázať, ako to môžete nastaviť aj vy. V prvom kroku si treba v Smart Emailingu nastaviť kontakty, webový formulár a ďakovaciu stránku. Takže ideme kontakty a seznamy, seznamy kontaktu, nový seznam kontaktu, pomenujeme ho ako napríklad zoznam z Facebooku Magnet. Z rozšírených nastavení ja tam iba pridám upozorniť, když sa kontakt odhlási, uložiť seznam kontaktu. Ďalej si vytvoríme webový formulár, webové formuláže, vytvoriť nový webový formuláž, pomenujem ho napríklad FB Magnet. Chcem klasický webový formulár, kde určite chcem, aby obsahoval aj meno, takže pridať ďalšie pole, meno, chcem, aby to meno bolo na vrchu, prípadne ho môžem premenovať takto, je to vyžadováno, meno je povinné pole, Call to Action tlačítko premenujem na stiahnuť automaticky, stiahnuť zdarma. V mojom prípade nechcem, aby tam bol nadpis, ale chcel by som tam mať obrázok toho e-booku, takže dáme vložiť obrázek. Ja to už mám nazraté. Takto vyzerá môj webový formulár. Ďalší. Vyberiem si zoznam kontaktov, do ktorého majú padať. Čiže tá nová vytvorená je zoznam z FB Magnet. A už si iba upravím ďakovaciu stránku, na ktorú si chcem umiestniť svoj formulár. Môžem to zasadať do slovenčiny. Tu si môžeme napísať tu si môžete stiahnuť e-book, vložíme tam link na ten e-book, vybrať z mojich súborov, ja ho už mám znova nahratý, predpripravený, OK. Petičku tam môžeme nechať, uložiť. A teraz je webový formulár. Ešte môžeme použiť rozšírené nastavenia, kde kontakt bude aktualizovaný a presmerovaný na ďakovaciu stránku. To je v poriadku. Uložiť webový formulár. Tu sa nám zobrazili zdrojové kódy toho formulára, ktoré budeme používať neskôr. A konkrétne to bude HTML kód. V ďalšom kroku si potrebujete vytvoriť konto na woobox.com,
Je to online aplikácia, ktorú umiestnime na Facebook fanpage. V základnej verzii zadarmo. Ja sa tam prihlasujem cez login, sign in using Facebook. Klikneme na Static Tabs, HTML FunGate tab. Tak, tu je page source pre vloženie HTML kódu a ja sa naspäť vrátim do smart emailingu, kde som hovoril, že ten HTML kód budeme používať. Ak ste medzi týmto okno zavreli, nevadí, nič sa nedieje. Tento HTML kód nájdeme znova vo webových formulároch a môj sa volá FB Magnet. Tu klikneme vložiť do stránky a znova a klikneme na HTML kód a znova sa k nemu dostaneme. Označíme, Ctrl+C skopírujeme, Ctrl+V vložíme. Tu chcem upozorniť na jednu vec, keďže používam ďakovaciu stránku, tak musíme vložiť jeden malý skript čiže vyhľadáme si v 12. riadku form, medzeru, napíšeme target rovná sa úvodzovky podtržník blank, malým napríklad, a dáme Save Settings. Toto nám zaručí to, že sa nám ďakovacia stránka otvorí po vyplnení formulára na Facebooku v novom okne. No, čiže toto by sme mali a ideme si zmeniť výzor tej aplikácie na Facebooku, čiže Tab Settings. Mne tu ostalo niečo z predchádzajúceho, takže dáme Remove a dáme Select Image. Ten Tab Image by mal mať rozmery 111 x 74 pixelov, čiže dám si Select Image. Ja už mám vytvorený ten obrázok. Tab Name, znova to prepíšeme na stiahnuť zdarma. Save Settings. A je to hotové. Teraz klikneme na View Facebook tab a my už ten náš formulár vidíme. Tak si ho poďme otestovať. Stránka. Tu máme tú aplikáciu, stiahnuť zdarma. Zobrazí sa formulár. Ľuboš. Meno. Stiahnuť zdarma. Ďakovacia stránka. Tu si stiahneme e-book. A hotovo. Samozrejme, nie je podmienka, že link na e-book dáte na ďakovaciu stránku. Dajú sa nastaviť rôzne kampane a smart kampane, kde to príde do e-mailu a budú poskytované rôzne štatistiky ešte otvorenia toho linku. Tak to je na dnes všetko. Majte sa pekne.